Chcela by som vás srdečne privítala na našom záverečnom predstavení 3. ročníka. A my by sme sa vám dnes večer mali predstaviť s hrou. S hrou. A tá hra, ona má názov... Však to tá tešiť. Hra má názov Hra o Mirandolíne. No, a je na motívy Karla Goldonyho. A sú v nej... Len tri ženské postavy. Tu je tu na tri. Myslíš vážne? Nie. To sme mohli rádiť na sliepky asi. Ja nebudem hrať chlapa. Ja. Ale je tu raz, dva, tri, štyri, päť mužských postav. Čiže... Vietislava, pár pokoši, ti ďakujeme. Nevedajte sa, ja zahrám všetky mužské postavy. Tak sa pokojne alternujte. Môj zlatý, ty si tu prvý rok, tak sa nevedajte. Hlavnou ženskú postavu Mirandolu. Ja nemôžem dať dve hlavnú postavu. Tri! Však vytvoľa. Jo, a neprečo, to by si boli tými kvíky karami oko. Nepotrebujte. Ja tu mám na to najväčšie prednosti. Spejbáva! Spejbáva! Nehneva sa. Dobre, nemôžem sa teraz mať kvosti. Ja viem mostík, len ma bolia krížne. Tak, tak. A keď nie som rozcvičená, tak proste je to ťažko. Dobre, ani ja nie som rozcvičená, ale je mať prejme. A to toto má rozhodnúť o hlavnej postave. To spravíš, ty to spravíš, ty to spravíš. A tak nemám vždy dobrý deň, aby ste hej. Tak nech si to má Stella, tu má. Nie, tak to bude aj vyzerať. Nie, Stella, nechaj si to pokojne. Naozaj to bude bomba. No, ale čak, keď šla, stále sú tu zvyšné dve ženské postavy. Dve herečky. Vy ona nechci ma rozusmiať. Dve. Dobrý deň!
čo mi daj. A tu mám zúžiť, čo to bude. Euro 2, tam máš hladko. Páči sa vám? No, je pekný. Nech sa páči. Je váš.
nepriateľom, že je to. Nie, ja od nej nepotrebujem nejaké prepáčenie. Úbohé ženy. Čo vám urobili? Vymente mi pieniaze. Priatelia. Taká roztrpčená jeho správaní, že by som ho odtiaľ radšej na minútu vyhodila. Správne. A nebude chcieť odtiaľ to odísť, povedzte mi to. Ja to už zariadím, aby odtiaľ to okamžite odišiel. A peniaze, ktoré by ste mali jazda stratiť, nahradím ja a všetko vám zaplatím. Počujte, môžete preď aj Martin za čo? Aj za toho zaplatím. Ďakujem. Pane, chce s vami hovoriť klenotník. Áno, tak je. Chce mi ukázať klenot, Mirandolina. O, poručam sa, pán Markýz. Prekladný grof, tými svojimi peniazmi ma zabíja. Počkajte, pán grof, počkajte. Pani, páni, keby som sa bola vydala za všetkých tých, ktorí mi povedali, že ma chcú, to by som už mala manželov. Veď koľko ich príde do tohto hostinca, každý sa do mňa zaľúbi a padá mi krola. A ten pán Ritier, to je prvý cudzinec v mojom hostinci, ktorý pri stretnutí so mnou zostal celkom chladný. Nehovorím, že by sa mali do mňa všetci zaľúbiť hneď na prvý pohľad, ale takto mnou opovrhovať, to ma hrozne štve. Je nepriateľom žiť. Nemôže ich ani vystať. Úbohý blázon. Si ešte nenašiel tú pravú, ktorá by vedela, ako na ňo ísť. Ale ju nájde. Nájde ju. Využijem všetko svoje umenie na to, aby som premohla, pokorila a zdrvila to tvrdé, ukrutné srdce, ktoré je nepriateľom nás žije. Hoci sme to najlepšie, čo na svete krásna matka príroda stvorila. Ten prostý, čo by nám v prostrednej izbe robí krik voli bielizny, hovorí, že je ordinárna, že ju nechce. Viem, aj mne to povedal. Dostane teda imu. Aha, tak mi ju prichystajte. Aby som ju mohol zaniesť. Len kľudne chodte ja, zaniesím ju sama. Vy mu ju chcete zaniesť? Áno, ja. A vysť vám na tom cudzincovi veľmi záleží. Na všetkých mi záleží. Radšej mi pomôžte. Držte to hore. Je tu... Vždy taká obyčaj, že hosti obsluhujem ja. Vy ste k hostiom trochu prídesli. Aby sa trochu priláskala. Viem, čo robím. Netreba ma poučať. Pamätáte sa, čo nám Tom povedal váš otec pred svojou smrťou? Čo si o mne myslíš? Že som blázon a ľahkomyselne zvádzam mužov? Ak sa hostiom správa, milo robím to vo vlastnom záujme, aby som si udržala dobrú povesť svojho hostinca. Dary nepotrebujem. Ak sa budem chcieť vydávať, tedy si spomeniem na svojho otca Patricio. To ju viem pochopiť. Ten je naozaj zdatný. Raz sa mi zdá, že ma chce, raz, že ma nechce. No. Treba nechať niektoré veci naozaj bežať. Cudzinci prichádzajú a odchádzajú. Ale ja tu ostávam stále. Mirandolina! Basilio! Mi
stačilo mi niečo lepšie ako to, čo ste mi dali predtým. Mysleň vám dávam len preto, že ste to vy znešeli, pani. Inému by som ju nedala. Preto, ste to vy. To je zvyčajná poklona, ktorú hovoríte každému. Chcela by mi chodiť pochlebovať, že mi všetky sú rovnaké. Čo si rozkážete na obed? Zjem to, čo bude. No jednako by som chcela vedieť, čo máte rád. Ďakujem vám. No ani týmto spôsobom si ma neomotáť okolo prsta, ako ste to urobili s krokom či s barbitom. Zaujíma preto všetky môj obchod. Ak im poviem zo pár pekných slov, robím to len preto, aby som si ich udržala svoj. No a potom, keď vidím, ako sa oddávajú klamným nádejam, smejú sa ako bláznivá. Vaše úprimnosti sa mi páči. Som im nikdy nedala najavu náklonnosť. Nikdy som s nimi nežartovala takým spôsobom, že by to v nich mohlo vzbudiť nádeje. Nie som k nim nezborila, lebo sa to prieči mojim záujmom a to je všetko. No a napokon nesmierne si cením svoju slobodu. Sloboda to je veľký poklad. No a trojky ľudia ju tak hlúpo stratia. Ste zvláštna žena. S dovolením.
radšej netreba. Najponiženejšia služobnica, pani Várovka. Krovka, kloriatová. Aké šťastie pre mňa, že sa mi ponúka príležitosť, aby som vám vyslovila svoju fontány vášho srdca môžu prečoť prúdy láskavosti. Vy mi vychodíte. Dámy, to bude asi vaše. Ďakujem. Čomu sa smejete, smiešná pani? Smej sa hlúpej príhode, ktorú som jej pred chvíľou rozpovedala. Aha. A ste sami? Nemáte kavalierov, nemáte sluhov, nemáte nikoho? Barón, môj manžel. Aj krovčičko, páte krov na svoju dôstojnosť. Smej sa barónovi, môjmu manželovi. Je to veselý kavalier, samý žart. On príde čo na kúran s krom koloráciom. Manželom pani krov. Milé dámy, prepáčte mi moju trúfalosť, ale sme sami. Nik nás nepočuje. To vaše kráľovstvo a to vaše baronstvo sa mi ako si nevidí. Čo ty chcete povedať? Pochybujete a zdravo našom šľachtice? Má pravdu. Na čo tá komédia? Na čo to... Krovka! Krovka. Chceli ste povedať, na čo to predstieranie, že sme to šľachtičné, keď sme len obyčajné osoby. Nemám pravdu. Všetká čest vám, pani domáca. Peká! Herečka! Nevie hrať svoju úlohu. Keď nie som na výsku, neviem sa pretvarovať. To dovolíte? Len ráčte ďalej. To sú hostia? Áno, excelencia. Excelencia, barová. Kto sú títo? Mami, barónka, obdendia del poďo. Grovka de Janira del Sole. Teší ma. Ja som Markizy Forlingupoli. Teší sa, že mám tu čest poznať takého dokonalého kavaliera. Som vám k službám. Aj vy, pani Grovka, počítajte so mnou. Budem sa pokladať za veľmi šťastnú a poctenú, ak ma zaznačíte do zoznamu vašich najpotrebnejších služobníc. To je z nejakej komédie? Á, tu ste mi dávno vina, dal som vás. Pozrite sa prosím na tento malý skos. Toto je veru bohatší šlachtic ako ten druhý. Ale ja nie som taká, aby som dávala na riadu. Pekná vec, verejne sa chváli veľkým výdavkom. A vy ste kto, pane? Grob de Alba Fiorita, váš služobník.
Ale budem s vami hovoriť úprimne. Mám rád majiteľku tohto hostinca! Toparoma! Divím sa vám, pán Jose, sa zahadujete krčmárkou. Bolo by lepšie, keby ste svoju pozornosť venovali niektorej herečke. Akože, začínať si s vami? Áno. No na to veľakú ti nemám. Prečo? No lebo dnes ste tu a zajtra ide. A nie je to tak lepšie, pane? Mám rád Mirandolinu a nechcem si ju pohnievať. Čo na nej vidíte? Tak už dosť. Jej nejaká chce, tak Mirandolina sa mi skrátka páči. A keď chcete, aby sme boli aj naďalej kamaráti, tak o nej musíte hovoriť len dobro. O, pardon. Čo sa mňa týka, ja pravím, že Mirandolina je krásna ako bohyňa Venuša. Áno, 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 to je pravda. A je duchaplná, vtipná, výrečná. Teraz sa mi páčite. Ale pred Markízom musíte aj naďalej predstierať, že ste šľachtične. Ja to určite urobím, ale bežali na to hneď babre. Je mi to smiešne, keď ma považujú za šľachtičnú. Aj pred rytierom Diripa, bratom. Čo je to tak? Ja ten taký jeden, čo nemôže vystať ženy. Aj vlázom. Keby som si ho ja vzala do parády, stavím sa, že by som to miechu zmenil. Počúvajte sa, len tak ako čistou pre zabavu. Keď sa vám podarí popliesť tomu cudzincovi hlavu, dám vám... Áno. Dám vám... Čo vám dám? Pekný dar! Dobrý nápad. Aspoň sa trochu zabavíme. Bazilio! Slúžbám, pane. Povedz svojmu pánovi, aby prišiel sem, že tu si chcem hovoriť. Tu. Vzdelám. A ako sa volá? Richard di Ripafra. Ripafra. Bojoval v uhorskej armáde. Je ženatý? Nie. Je bohatý? Áno. Je štedrý? Asi áno. Volali ste ma? I títo dve dámy s vami chcú hovoriť. Na toto nemám čas. Prosím len na slovíčko, pán Richter. Milé dámy, snažne vás prosím. Vybavíme to dvoma slovom, dve slovíčka, nič viac, panie. Prepáčte, mám súdnu prácu. Prepáčte. Milý priateľ, keď vás tieto dve dámy prosia, tak slušnosť čo? Káže, aby ste ich vypočuli, takže? Čím vám môžem poslúžiť? Aby ste vedeli, panie. Moja drahá, hovorte vy. Poviem vám, pán Richter. Nech viete, že ide o prípad veľmi závažnej veci, ktorá... No tak rýchlejšie, dámy, mám súrnu prácu. Jaj, kape! Keď sa v mojej prítomnosti ostýchate, nebudem vás vyrušovať. A u mne nie, ostaňte! Prekliatý grof. Povedzte mi láskavo, čo vlastne chcete. Potrebujeme vašu pomoc, vašu ochranu, vašu láskavosť. Naši manželia nás opustili.
milovať mužov však. Ja nie som prečo. Ale čo vy strajate s milovcami, pani moja? Ale pán Ríkne. Dolu tie paprče! Do čerta vy nie ste kavaliera, ale skôr pravý opak. Vaša krásna tvár je samé ličiklo. Som ja! Pekná je táto falošná štica. Odporný chlap. Chudery hlúpe! Ženi, vždy viac vám budem zlorečiť. Bazilio! To mi zaručí, že Mirandolina nedokončí moju skazu. Pane! Pripravte mi účet. Vy chcete ja zdal cestovať? Tak si to vyžadujú moje záležitosti. Ste v poriadku? To nič, pane. Čo vám je? Mirandolina! Bazilio, vodu! Mirandolina, preberte sa! Mirandolina, preberte sa! Mirandolina! Vodu! Mirandolina! Choďte všetci do čerta! Pane? A čo tá voda? Tak to by sme mali. Thank you.
pripraviť druhú. Ale ja... Poďte! Rušite. Tak, prečo ste ju obmedli? Nepotrebujem dary. Ale od grofa Dalba Fioritu ste ich vzali. A mňa sa snáď chcete rozhnevať! Čože vám na tom záleží, ak vám niektorá žena dobrý naproti. Veď ich nemôžete ani vidieť. Vážim si také ženy, ako ste. Vážim si vás. Ľúbim vás. Žiadam vás o zmilovanie. Muž, ktorý ešte dnes ráno nemohol ženy ani vidieť, žiada lásku a zmilovanie, tomu ja neverím. No, čo už? Ale pán rytier, netreba sa posmievať.
hovoríte? No lebo tuto pán Rytier je do vás zarúbený. Vyhnúť alebo jej podľahnúť. Spomeňte si,